Examino je nová vzdelávacia superappka, ktorá je určená predovšetkým deťom na 2. stupni základných škôl. Ktorá im má pomôcť naučiť sa všetko, čo sa v škole nestihli alebo nedokázali naučiť. V aplikácii sme pripravili pre vás 4 rôzne druhy balíkov. Je to čistá matematika, čistá slovenčina, matematika so slovenčinou za zvýhodnenú cenu alebo kompletný balík, v ktorom máte aj všeobecné študijné predpoklady, jazykové schopnosti a množstva testov a úloh na precvičovanie. Aplikácia má nekonečnú trpezlivosť. Aplikácia, keď to 20 krát urobíte zle, tak vás nevyhreší, nenahnevá sa, 21. krát sa vás opýta. Aplikácia si presne pamätá všetky vaše chyby, vaše výkony, takže sa viete pozrieť spätne, že čo vám nešlo a môžete sa k tomu vrátiť. Vďaka tomu, že je Examino moderná interaktívna aplikácia, učenie môže byť aj zábavou.